Cholera sa však vo všeobecnosti môžeme povedať, že na Slovensku nevyskytla v 19. storočí posledný krát. V roku 1970 sa choroba rozšírila aj do Európy. V lekárskej správe sa predpokladalo, že cholera bola dovlečená z územia Ukrajiny. Cholera vo všeobecnosti je názov obávanej choroby, ktorá sa často končí smrťou, ktorej predchádza dehydratácia, toxémia a kolaps. Pôvodcom je vibrio cholere, izolované Robertom Kochom ešte v roku 1883. Vstupnou bránou vlastne pôvodcu sú ústa. V minulosti bolo niekoľko pandémií cholery, ktoré postihli Európu a Ameriku a šírili sa z oblasti Ázie. Hlavnou podmienkou pre existenciu týchto mikroorganizmov je rast vo vode a ich závislosť na koncentrácii soli. Toto ochorenie sa prirodzene dostalo aj na naše územie. Zaznamenané sú prípady, keď v Zemplínskej župe ešte v 19. storočí, konkrétne v rokoch 1831 a 1832, táto choroba zobrala život skoro 19 000 ľuďom. Okrem iného bola táto epidémia cholery jedným z príčin vzniku známeho roľníckeho povstania. Cholera sa však vo všeobecnosti môžeme povedať, že na Slovensku nevyskytla v 19. storočí posledný krát. V roku 1970 sa choroba rozšírila aj do Európy. Najprv na územie bývalého Sovietskeho zväzu, na vtedajšie Československo a po roku 1970 sa rozšírila aj do Španielska, Portugalska, Anglicka, Talianska a Švédska. Aj napriek opatreniam sa toto ochorenie, jedno z najobávanejších karanténnych chorôb vôbec, objavilo v areáli elektrárne Vojany. Elektráreň, kde sa všetko začalo, sa nachádza pri Vojanoch asi 7 km od Veľkých Kapušian, ale 12 km od štátnej hranice s Ukrajinou. V roku 1970 tu žilo približne 10 000 ľudí, pričom na výstavbe areálu elektrárne Vojany pracovalo približne 1000 ľudí. Prvé nečakané príznaky ochorenia sa objavili 15. októbra 1970. Už 2 dní na to bol prijatý na infekčné oddelenie do Michaloviec 42-ročný muž z okolia Michaloviec s diagnózou alimentárnej intoxikácie. Tento pacient v nasledujúci deň bohužiaľ zomrel. I hneď sa uskutočnili protiepidemické opatrenia. Vo všeobecnosti sú tieto protiepidemické opatrenia považované za najlepšiu alebo najrýchlejšie vykonanú protiepidemickú akciu v bývalom Československu. Za pôvodcu baktérie bol vlastne vyhodnotená voda z kuchynského drezu v miestnom bufete, ktorá vlastne sa vracala späť z kanalizácie do toho drezu. Prvá obeť bol vlastne pán alebo pracovník, ktorý sa pokúšal odstrániť túto chybu na tom kuchynskom dreze v bufete. Podozrivých z ochorenia bolo 80, ktorí boli aj hospitalizovaní. Čiže karanténa celkovo trvala 21 dní, čiže až v podstate od 22. oktobra 1970 do 12. novembra 1970. Poznala som pamätníkov, ktorí žiaľ už nie sú medzi nami, ktorí sa zúčastnili na tejto úžasnej protiepidemickej akcii. Boli to hygienici a takisto aj zdravotné sestry a práve od nich mám tieto údaje. V lekárskej správe sa predpokladalo, že cholera bola dovlečená z územia Ukrajiny, ktorá bola vtedy súčasťou Sovietskeho zväzu. Rozdiel v počte obetí je vlastne už pokroková doba, hej, takisto určite vo veľmi výraznej miere pomohla tá izolácia tých chorých, uzavretie areálu, hej, čiže choroba vlastne nepostupovala ďalej. Áno. V rámci opatrení, protiepidemických opatrení, bolo vlastne dezinfikovaných vyše 6 000 studní, 360 žump a vyše 3000 vidieckých dvorov. Ako najvýznamnejšie osoby tejto akcie by som veľmi rada spomenula pána doktora Červenku, pána doktora Mydla a pána doktora Bohuša.